Pekný dobrý deň, vážení športoví priatelia, vítajte pri ďalšom dieli diskusnej relácie z kabíny, počase opäť s našimi juniormi. Dnes pozvanie do nášho štúdia prijali dvaja, dá sa povedať, novici, ktorí káder posilnili cez zimu, obranca Erik Otrísal. Dobrý deň. A krídelník Ilja Čeredniček. Dobrý deň. Chalani, prvá otázka na vás, teda máte za sebou už úvodné zápasy tej záchranárskej časti, zatiaľ 9 bodov, takže asi nálada v kabíne dobrá, Erik? Tak ja si myslím, že takto sme si to asi predstavovali, že hlavne tie prvé kola zvládnuť a myslím, že máme to naštartované dobre. Ilja, za 3 zápasy ste nastrieľali v tej nadstavovej časti 10 gólov, takže aj v ofenzíve to zatiaľ klape, zdá sa? No, teraz nám darí sa, dúfam, že aj na budúce zápase nám to vyjde a budeme dávať veľa gólov, ale musíme vyhrovať zápasy, to je dôležité. Poďme na začiatok, vy ste teda obaja prišli do Spartaka Trnava počas zimnej prestávky, takže ste sa nejako zoznamovali s mužstvom, aké to bolo vlastne prísť do Spartaka Trnava, do tej kabíny, kde ste to možno mali o to jednoduchšie, že tu v juniorke je už taký tradičný proces, každého pol roka úplne nové mužstvo, takže stretli ste sa nejaká nová partia, Erik? Tak ja som pár chalanov som poznal, čo som poznal Ula Gombalu a Denisa Nemčeka, ale inak to boli pre mňa úplne noví chlapci, takže ale myslím, že partia skvelá, že sme si sadli všetci do jedného, takže nemá sa na čo sťažovať. Ilja, pre teba to asi tiež nebol príchod úplne do neznámeho? Áno, poznal som aj Filipa Tomoviča, poznal ešte tu Račov a prišiel na tréning a bolo už to všetko v pohode, chalani sú dobré a dobrý kolektív teraz. Ako sa vlastne zrodil ten váš zimný príchod do Spartaka Trnava, kto za tým bol? Erik. Tak vlastne tréner Šarmín nás obvolal všetkých a ja som na jeho ponuku hneď reagoval a prijal som ju. A keď mi povedal potom, že má o mňa záujem, tak už som nerozmýšľal nad tým. Ilja, u teba ten príchod. Viem, že tréner Šarmín mal o teba záujem už dlhšie, podľa toho, čo som sa s ním rozprával, takže v zime to asi konečne klaplo. Áno, ešte v lete bola z mňa ponuka, aby som išiel do Trnavy, ale tedy nevyšlo to a teraz už v zime zavolal mi tréner a povedal, že my s ním dohodli, že už začnem zimne pripravovať tú Spartaku a som šťastný, že takto vyšlo teraz. Ako prebiehala teda tá zimná príprava? Tam tiež váš tréner Marian Šarmír spomínal, že na úvod vybral nejakých ťažších súperov, aby sa spravila nejaká tá selekcia kádra, kto na to má, kto na to nemá. Takže ako sa vyvíjala tá príprava možno z vášho pohľadu, Erik? Tak pre mňa bola náročná dosť. Som nebol zvyknutý na takúto prípravu, dlho som takúto prípravu neabsolvoval, ale tak myslím, že to je len môj prospech, že mi to len prospelo a myslím, že sme boli potom aj na tú lígu celkom pripravení dobre. Ilja, tebe to už v príprave vychádzalo aj strelecky, takže asi si sa cítil v nejakej tej hernej pohode po príchode do Spartaka? Áno, áno, pre mňa to je lepšie, keď hráš s nejakým ťažším mužstvom, aby si ukázal, aký si hráč, aby si uvidel, na čo môžeš spraviť potom a potom ti v lige, aby si bolo lepšie s tým. Začala sa pre vás tá jarná časť, povedzme, nie najlepšie. Pre teba, Erik, možno ešte osobne tým, že si nebol v základnej zostave, ale teda začali ste prehrou 1-4 so Šamorínom, čo bol teda dôležitý zápas. Ilja, takže tvoje hodnotenie toho stretnutia, bol ten rozdiel naozaj až trojgólový? Bolo to spravodlivé, ten výsledok na konci? Podľa mňa spravili mi svoje detské chyby v tomto zápase a sami mi tak spravili ten zápas, ako to vyšlo 1-4, jasné, že mi trénovali veľa, išli k tomu zápasu, rozprávali veľa o tom zápase, rozprávali veľa o Šamoríne, o tých hráčov. Bohužiaľ to nevyšlo nám, ale čo už, čas nevrátiš. Potom prišiel zaujímavý zápas, by som povedal. Išli ste na trávnik lídra súťaže vlastne, MFK Skalica. No a tam ste siahali dlho po troch bodoch, nakoniec ešte teda po jednom bodíku, potom vlastnenci Filipa Tomoviča. Takže tam tá strata bodov mrzí z tých troch úvodných zápasov najviac? Podľa mňa áno, lebo prvý polčas nám daril sa tedy, v Skalici vyhrávali sme 1-0 a v šatni sme rozprávali, že ideme, máme udržať ten zápas, máme vyhrať aspoň dostať jeden bod. Bohužiaľ, že to nám nevyšlo, potom v zápase boli sme všetci nasratí na to, že sme to tak vyšiel nám zápas, ale čo už. No a ten úvodný, povedzme, skazený trojzápas, kedy sa vám nejako výrazne nedarilo, ste zakončili. Hovorilo sa o tom ako nejakom zápase jari pre vás proti Pohroniu prehrou 0-3. Asi ten zápas výrazne ovplyvnilo vylúčenie Matia Strapáka. No, podľa mňa ten zápas bol taký, že boli my prvý polčas do toho vylúčenia Strapa na ich polke, točili my z ich a mali sme veľa šancov. Keď mi dali byť tedy rýchly gól, tak podľa mňa to už bol rozhodnutý zápas, ale
Dostali sme červenú kartu, penálta, to je pre mňa najhoršie, čo môže stať v zápase a už, neviem, druhý polčas sme chceli to otočiť, nevyšlo nám to, škoda toho. Potom ešte bola nejaká tá teoretická šanca postúpiť do tej hornej šestky cez Nitru, vlastne vyhrať zápas v Nitre a spoliehať sa teda na to, že Pohronie doma neporazí Banskú Bystricu. Podarilo sa to teda z polovice, ale každopádne bola tá výhra v Nitre takým pozitívnym impulzom, že aj keď ste vlastne išli hrať tú skupinu o záchranu, tak ste si dokázali, že môžete hrať naozaj s každým? Však v Nitre nevyhrávajú všetci mužstva vonku. Jasné, že my sme radi, že sme vyhrali v Nitre a ale chceli sme postúpiť do tej šestky, preto nám to nevyšlo a nebola až taká dobrá nálada po tom zápase až v tej Nitre. Po zápase v Nitre sa odštartovala vlastne tá nadstavbová časť. Vy ste do nej vstupovali ako líder pred Novým mestom nad Váhom a začali ste zápasom proti Martinu, ktorý povedzme zatiaľ je asi takým fackovacím panákom teraz na jar. Ale každopádne na rozbeh asi dobrý súper a ešte to víťazstvo 5-0, Erik. Tak ja si myslím, že lepšieho súpera sme dostať nemohli na začiatok a sme sa na ňom tak chytili aj strelecky, aj si myslím, že výkonovo a bol to taký odrazový mostík do tej nadstavbovej časti. Ty si v tom zápase premiérovo teda dostal šancu v Spartaku Trnava v ligovom zápase, takže ako si sa ty možno cítil, s čím ťa posielal tréner Šarmír na ihrisko? Tak cítil som sa samozrejme trošku nervózne, keď to bol môj prvý štart, ale tréner mi povedal, aby som hral jednoducho, aby som si nekomplikoval situáciu a snažil som sa od začiatku sa chytiť do ľahkou loptu do zápasu a myslím, že potom už to išlo samé. Víťazstvo nad Martinom teda povedzme zasa zdvihlo nejako tú náladu. Vy ste navyše po tomto stretnutí odskočili Novému mestu o ďalšie bodíky, keďže oni zaváhali hneď v prvom kole so Svätým Jurom, takže zdvihlo to nejakú náladu po tom vypadnutí do tej skupiny o záchranu? Tak určite to zdvihlo náladu, pretože myslím, že v tých prvých 4 zápasoch, keď sme 3 zápasy prehrali, tak bola tá nálada taká pochmúrna. Nebolo to ideálne, ale teraz už keď sme vyhrali tie 3 zápasy, tak už si myslím, teda 4 z Nitrou, tak už to je o mnoho lepšie. Veľmi dôležitý zápas ste hrali hneď o týždeň, prakticky jediným konkurentom v tom boji v západnej skupine Nové mesto nad Váhom. Porazili ste ho 1-0. Bol to náročný zápas pre vás, pretože povedzme, že hral sa skôr taký medzi 16-kový futbal, rozhodla to teda Iliova penálta. Takže náročný zápas. Tak ja si myslím, že to bol hlavne kľúčový zápas, pretože sme mali šancu odskočiť na 8 bodov, sa mi zdá. A samozrejme rozhodla tá penalta a ten strelený gól na začiatku zápasu, pretože myslím, že každé mužstvo, keď strelí na začiatku zápasu gól, tak sa mu hrá ľahšie. A potom druhý zlomový bod bola asi tá červená karta, keď Nové mesto dostalo červenú kartu a vtedy sa ten futbal tak zlomil, že už to nebol taký kvalitný futbal a že to bolo len o bojovnosti a chvála Bohu sme to zvládli a vybojovali sme to víťazstvo. Keď si spomenul tú červenú kartu, asi hovorí sa tak, že Nové mesto nad Váhom, to je 90% mužstva bratia Šebekovci. Obidvaja boli týmto pádom vyradení, takže to možno pomohlo. Tak ja si myslím, že Nové mesto má kvalitné mužstvo a kvalitný káder, takže nerobia tam futbal len oni dvaja, takže asi tak. Ilia, ty si teda ten zápas rozhodol gólom z penalty, ktorú si sám vybojoval. Fauloval ťa, myslím, Lukáš Beňo. Zobral si si loptu na bielý bod, nemyslel si na to, že faulovaný hráč nemá kopať penaltu? Čiže vždy mi tréner hovorí, že keď mám loptu tak na kraje, mám pred sobou obranca, mám ísť do šprintu, mám ísť do 1-1 a ísť do 16-ky a tam už vypýtať nejaký faul. Chvala Bohu, to mi tak vyšlo a dali sme rýchly gól, ešte pred zápasom sme rozprávali, že máme dať rýchly gól a potom už to bude nám ľahšie. Dali sme gól, podľa mňa to 6. či 7. minúta a tak už skončilo 1-0. Mali sme ešte druhý polčas veľa šancov. Myslím, že ešte dáme nejaký gól, lebo nás bolo veľa o jeden, tak dobre, že sme vyhrali a dostali ešte 3 body a to je dobre. Po tom stretnutí v Novom meste nad Váhom ste teda odskočili už na 8 bodov, už sa nejako začalo hovoriť o tom, že pomaličky, ale isto kráčate za tým postupom do tej baráže, ale čakal vás ďalší, povedzme, náročný súper Banskej Bystrici. Táto sezóna vôbec nevychádza, môžeme si to otvorene povedať, oni už teda spoločne so Svätým Jurom, Slovanom a Martinom sú asi istým vypadávajúcim. Ale napriek tomu odohrali kvalitné zápasy, či už s Pohroním, či už s našou juniorkou, v čase, keď ste ešte v mužstve teda nepôsobili. Pripravoval vás nejako tréner Šarmír na to, že oni síce majú len 17 bodov, ale určite vás tam v Banskej Bystrici nečaká ľahký zápas, Erik? Tak pripravoval určite, pretože ja už som videl, že 2 zápasy pred našim zápasom zvládli na výbornú a vyšli sme tam s takým rešpektom, ale odhodlaním a chceli sme vyhrať a zobrať 3 body.
To sa vám teda podarilo hlavne vďaka fantastickému prvému polčasu, v ktorom ste nastrieľali 4 góly, Ilia, takže asi ten zápas ste rozhodli, ani nepoviem, že za polčas, ale asi za tých úvodných 5-6 minút, keď ste dali 2 góly. No, to je vždy dôležité, keď dávaš rýchly gól a keď 5. minúta už je 2-0, tak oni už nevedia kombinovať, oni už len už nakupovali tie lopty, im už nič nevychádzalo. Ale prvý polčas 4-0 a podľa mňa to už čerz polčas bol rozhodnutý zápas. Keď sa už teda bavíme o tom, že hráte nejako v tej skupine o záchranu, Ilia, ty si teda na jeseň obliekal dres Serede, ktorá sa v tabuľke teda držala pomerne vysoko na druhom mieste za Skalicou, takže nie je ti to možno teraz trošku ľúto, že hráš v tej skupine o záchranu nakoniec a v Serede už majú kľud a hrajú si zápasy tej celoslovenskej druhej ligy teraz? Nie, ja som spokojný v Trnave, tu všetko mám výborné, výborný kolektív, výborné sú tréneri. Všetko mám a ja myslím, že my určite zostaneme v tej druhej lige aj čerez tú baráž. Som spokojný tu. Ja. Teraz vás cez víkend čaká malé derby, sa tomu hovorí, povedzme. Juniorka Slovana Bratislava, s ktorou sa v tejto sezóne našim juniorom nedarí. Na Slovane remíza 1-1, tam vlastne Oliver Jansov vyrovnal v 94. minúte doma. Po tej fantastické 12 zápasovej sérii, ktorú juniori ťahali pre hra 1-2, takže vy dva ako takí nováčikovia v kádri, asi ste tým není moc zasiahnutí, že sa nedarí a ide sa vyhrať. Erik. Tak ja sledoval som tedy výsledky druhej ligy a viem, o čo sa jedná, ale tak myslím, že dôležitá je prítomnosť, nie minulosť. A určite chceme vyhrať a chceme podržať tú víťaznú vlnu. Ilia, vníma sa nejako aj v šatni juniorov, že sa blíži Slovan, že predsa len je to ten taký súper nad všetkých súperov, povedzme? Všetci vedia, že to je nejaké derby, ale ideme od zápasu k zápasu a chceme vyhrávať. My sme vieme, že sme lepšie, na tom ihrisku budeme a hráme doma a máme dostať 3 body. Po tej celej časti, teda po tých 10 zápasoch, ak sa vám podarí udržať na prvom mieste, čo všetci veríme, že sa už podarí, keďže to máte rozohrané naozaj vynikajúco, prakticky prípada do úvahy aj v tej druhej skupine iba jediný súper a tým je FK Poprad, čo už teda naozaj bude previerka asi toho najvyššieho rangu, pretože Poprad, povedzme, možno je tak trošku neprávom v tej skupine o záchranu, pretože naozaj na východe to bolo poriadne vyrovnané a prakticky až v poslednom kole tam vypadli, takže bude to naozaj súper, ktorý preverí to, či máte na tú druhú ligu v ďalšom ročníku, Erik? Tak pokiaľ tam teda dúfam dokračujeme, tak si myslím, že to bude o moc ťažší súper než títo súperi, s ktorými teraz hráme, pretože už aj teraz v tom pohárovom stretnutí so Skalicou ukázali, akú majú kvalitu a to, že Stano Šesták je ligový hráč. Takže ja čakám určite kvalitný zápas a náročný zápas. Ilia, tvoj pohľad na súpera z Popradu? Však podľa mňa to je najťažší súper bude u nás v tej druhej lige. Ja že myslím, že nezostanem v tej vrchnej šestke a budú tam hrať, ale im to nevyšlo, ako nám to nevyšlo a podľa mňa bude to veľmi dobrý zápas medzi Spartakom a Popradom. Táto druhá liga vlastne už taký prelomový ročník, vieme, že toto je vlastne tretí ročník, kedy sa hrá rozdelením na východ-západ, od budúcej sezóny už bude celoslovenská druhá liga, takže je to možno motivácia udržať sa v tej, na budúci rok trúfnej si povedať, kvalitnejšej súťaži, ktorá sa už bude hrať na celom Slovensku, Erik? Tak jasné, že je to motivácia sa tam udržať, pretože je to druhá najvyššia slovenská súťaž a predsa len si myslím, že Spartak Trnava je dosť kvalitný klub na to, aby hrávala juniorka tretiu ligu. Ilia, tvoj pohľad na tú celoslovenskú druhú ligu? Čo podľa mňa celoslovenská druhá liga je o tredu lepšia ako je teraz, že je východ a je západ. Podľa mňa to je bude veľa bude ľudia chodiť na tie zápasy, bude to podľa mňa veľa interes bude k tomu, k týmto zápasom a podľa mňa lepšie, keď celoslovenská druhá liga bude. Poďme sa teraz trochu pozrieť na vaše hráčske kariéry, pretože obaja ste nováčikmi vlastne v Spartaku Trnava. Možno vás ľudia až tak neregistrujú, keďže ste ešte mladí hráči, hoci teda máte toho odohraného už dosť. Takže Erik, keby si mohol nejako sa predstaviť, ako prebiehala tá tvoja kariéra? Tak som hráčom Senice a začínal som tam už neviem, od 8 rokov alebo tak a prešiel som tam celou mládežou. Vlastne až po A tým, keď sa tak dá povedať. A myslím si, že v doraste som mal veľmi úspešnú, teda aj so spoluhráčmi veľmi úspešnú kariéru, keď sme získali 2 slovenské tituly, 1 československý titul. A potom už to bolo také prelomové, ten skok z toho dorastu do Ačka bol pre mňa taký celkom náročný. A potom mi pomohlo hosťovanie
Topolčanoch v 3. lige, tam som odohral niekoľko zápasov a som sa tak dostal na ten mužský futbal, takže myslím, že to bolo také prelomové. Z Topolčian si vlastne prišiel aj do Spartaka Trnava, takže bereš to ešte možno ako nejaký taký reštart, alebo teda posun do tej vyššej súťaže. Momentálne si v 2. lige, samozrejme Oliver Jansov alebo Martin to dokázali, že aj tie dvere do Ačka sú pre juniorov nie zavreté, takže motivácia aj v tomto? Tak určite je to motivácia a hlavne je to pre mňa krok dopredu, že som išiel o ligu vyššie vlastne, lebo neviem, hrať stále v 3. lige, myslím, že to není vlastne nejaký výrazný úspech v živote. No. Takže pre teba určite posun. Z tohto pohľadu možno aj teší to, že si sa naozaj dostal do základnej zostavy. Keď ti tréner Šarmír dal šancu, tak si sa aj chytil v zápase s Martinom a zdá sa, že sa tak skoro vypadnúť zo zostavy nechystáš. Tak ja dúfam, že sa tam udržím. Preto som sem prišiel, aby som hrával, aby som sa zlepšoval a budem robiť všetko preto, aby som tam zostal a podával stabilné výkony. Ty keď si teraz spomenul, že si mal pekné úspechy teda v 19-ke FK Senica, v tomto klube teda, ak sa nemýlim, ťa viedol Stano Macek, ktorý teda v súčasnosti pôsobí tu v Spartaku Trnava v 19-ke. Ste v nejakom kontakte, bavili ste sa spolu, hovoril ti niečo o Spartaku on vlastne? Tak zrovna dnes som s ním bol, som s ním mal rozhovor a ja na ňom spomínam len dobre, ja som s ním aj teraz v dobrom takom ľudskom vzťahu. A si myslím, že to bol jeden z dvoch najlepších trénerov spolu s Jožkom Dojčanom v Senici, ktorí ma viedli, takže ja na ňom mám len dobré spomienky. Takže také pekné stretnutie zase v Spartaku Trnava. No jasné, určite. Ilia, teraz teda k tebe. Aká bola tá tvoja kariéra? Kde si začínal a ako si sa vlastne dostal až do Spartaka Trnava? Začínal ešte od malička, bol v Akadémii Dynamo Kyjev, bol tam. Hral tak tam asi do takých 16 rokov. Potom dostal ponuku ísť do Metalist Charkov. Išiel do Metalistu, podpísal tam zmluvu. Bol v Metaliste 2,5 roky. Hral tam, potom tam začali nejaké finančné problémy v tom Metaliste, už dnes mali mi dlho výplatu, ani Ačko, ani Bčko. Tak mne tam končila zmluva a nepodpísal novú, lebo všetci chalani tam nepodpísali novú zmluvu, lebo nikto nedostával peniaze, bolo tam finančné svoje problémy. A teraz už nie je Metalist vôbec, teraz už je bankrotý. A potom išiel na dovolenku vletieť do Slovenska. Bol som tu a dostal ponuku, že podpísať zmluvu s manažerom. Podpísal s ním zmluvu a potom išiel som domov. A on mi napísal, že keď chcem, môžem prísť na Slovensko a začať hrať v Šali. Tak nemal klub na Ukrajine, išiel do Šali. Bol som tam, odohral tam pol roka, potom išiel do Seredi, mi zavolal manažer, že keď chcem, môžem ísť do Seredi. V Seredi bol, hral tam a už teraz dostal ponuku ísť do Spartaku a myslím, že dostanem aj na budúce do Amústva a chcem zagrať Fortuna Ligu. Ty si vlastne prišiel na Slovensko, ako hovoríš, na dovolenku, takže to je taký zaujímavý príbeh, ako si sa vlastne dostal do kontaktu s manažérom. Však, lebo mamina sestra býva tu v Nitre. A prišli mi ku nej, boli sme u nej a ja jej povedal, že teraz nemám klub, že ešte neviem, kde budem hrať na budúce. Ona že povedala, že ona má takého kamaráta, manažera, keď sem ukážem mu svoje videá, porozprávaj s ním a potom dohodnete. Ja mu ukázal všetko, porozprávali sme s ním a dohodli, že podpíšeme zmluvu. Tvoj príchod do Spartaka Trnava teda zatiaľ sa javí ako dobrý ťah, povedzme. Darí sa ti ako herne, tak strelecky. A povedzme, že už nejako prišiel aj nejaký kontakt s zámužstvom, s ktorým si sa teda ty pripravoval, trénoval si zámužstvom, aké to možno bolo posunúť sa zase o nejaký ten level vyššie, aj keď zatiaľ iba v rámci tréningu. Však dúfam, že na budúce posuniem do zámužstva, že vidím to je veľa hráčov idú z Bčka do zámužstva. A malo už som trénoval, už som jedenkrát s zámužstvom a veľmi dobrí hráči sú tam, to je teda kvalitnejšie. Však dúfam, že na budúce budem v Amústve a zahrám Fortuna Ligu. Bavil si sa už nejako aj s trénerom Karhanom o tom posune do Amústva, alebo zatiaľ? Ešte zatiaľ nemal nejaký s ním rozhovor, uvidíme, ako to bude na budúce. Budeme ti teda držať palce, a vám obom určite, pretože aj tvoje výkony, Erik, teda gradujú od zápasu k zápasu, takže budeme držať palce vám obom, aby ste dokráčali nejako k tej baráži a úspešne ju zvládli a potom teda prišiel nejaký ďalší posun v kariére. Veľmi pekne ďakujem, že ste prijali dnes pozvanie do našej diskusnej relácie obranca Erika Trisa. Ďakujeme. A krídelník Ilia Čeredničenko. Ďakujem.
Ja veľmi pekne ďakujem, že ste sledovali našu diskusnú reláciu a verím, že sa vidíme pri ďalších programoch televízie Spartak TV. Dovidenia.